bratia a sestry, na pozadí dnešného evanjelia, nielen toho dnešného, sa odohráva zápas dobra so zlom, zápas Božieho kráľovstva s tým kráľovstvom temnoty. Tu na zemi symbolom, a nielen symbolom, aj sprítomnením Božieho kráľovstva má byť cirkev. Pravda, od počiatku, hneď do toho najúžšieho zoskupenia 12 sa podarilo tomu zlému zasiať to svoje semeno. Písmo hovorí o tej tragickej postave však Judáša a hovorí o ňom ako o synovi zatratenia. A dodnes mnohí vyčítajú, že priamo z útrob cirkvi naprieč dejinami vyšlo mnoho zla. A iste niektoré tie obvinenia sú falošné a prehnané, lebo vychádzajú buď z neznalosti dejín, alebo z nejakých faktov prekrútených, historických, či už je to záležitosť výprav križiackých, alebo inkvizícia a podobne, ale nesporne sú aj obvinenia objektívne. A tak to bolo aj v minulosti a je tomu aj dodnes. Napokon Ježiš to predpovedal, osobitne v tom dnešnom podobenstve o kúkoli medzi pšenicou. Od počiatku cirkvi nočnou hodinou prichádza Boží nepriateľ, aby dovnútra samotnej cirkvi sial ten kúkol. A preto máme v cirkvi obdivuhodných svetcov, skvelých pápežov, ale žiaľ, máme tam aj niektoré dosť nehodné postavy a hovorím taky tomu dodnes. A dodnes musím rovnako čeliť tomu pokušeniu tých rýchlych riešení, s ktorým prichádza aj to gro tých služobníkov k tomu hospodárovi a pýtajú sa, či teda majú urobiť s tým kúkolom poriadok nie tu a teraz, tak si do poriadku. A on im hovorí, nie. Tu a teraz nie, lebo bolo by z toho možno viac škody ako užitku. Nechajte oboje rásť až do žatvy. A to je postoj, ktorý si žiada jednak obrovitánsku trpezlivosť, až takú božskú veľkorysosť na jednej strane a na druhej strane veľkú dôveru voči Bohu, že Boh sa postará, že jemu sa tie udalosti dejín aj udalosti vo vnútri cirkvi predsa len nevymkli z rúk. Pretože pravdu povediac, niekedy, keď vidíme životný príbeh a morálny profil niektorých tých hodnostárov, hierarchov, tých nominantov na rôzne vysoké pozície, človek si povie pre lásku Boží, ten človek, hádam, by nebol súci robiť ani taxikára. A našťastie je tu ešte Pán Boh. Je tu ešte Pán Boh a je tu evanjelium, ktoré aj nám prezrádza, ako napokon dopadne ten kúkol. Sú tam slova o tom spálení a podobne. A dokonca, keď Ježiš robí výklad toho podobenstva, tak je ešte expresívnejší a ešte explicitnejší. Hovorí, že Syn človeka na konci sveta pošle anielov. Tí vyzbierajú tie pohoršenia, aj tých, ktorí ich pášu a hodia ich do ohnivej pece a tam bude pláč a škrípanie zubami. Hodnostár, nehodnostár. A ja nikomu neprajem nič zlé, Bože chráň. A nechcem byť ani zlým prorokom. A treba sa nám o mnoho viac ešte modliť za našich predstavených cirkevmi, ale pri všetkej úcte ani tie biskupské reverendy, ani tie kardinálske, oni nie sú nehorľavé. Ozaj nie sú. Ale dobre, nechajme tie excelencie a eminencia na pokoji. Napokon oni budú čeliť o mnoho prísnejšiemu súdu ako my, pretože už dostali svoju odmenu. Pokiaľ ide o nás, tak podľa slov evanjelia nám úplne postačí, ak budeme tým prostým zrnkom horčice, tým malým kváskom, ktorý ale dokáže prekvásiť celé cesto. Hoci na pohľad je to aj nad jeho, aj nad naše sily. Ale to nevadí, pretože písmo hovorí, že duch prichádza na pomoc našej slabosti. Nie našej sile. Našej slabosti. A tak na konci dňa môžeme povedať, že tá naša slabosť, to je vlastne taká požehnaná slabosť. Blažená slabosť, pretože práve ona dokáže k nám prilákať tak vzácneho hostia, akým je Duch Svätý.